Dámy a páni, moje meno je Viktor a vítam vás pri novom videjku, pri novom koncepte videí, kedy si budem ukazovať nejaké challenge alebo nejaké recepty z filmov. Teraz budeme mať jeden recept z filmu Ratatouille. To je taká tá myš, ktorá urobila Ratatouille. A my to Ratatouille dneska budeme skúsiť tak, ako to spravila v tom filme. Je to vlastne také sedliacké jedlo, ktoré tá myš spravila z neho úplnú. Ako prvé, tu mám takéto fajné 3 paradajčky, ktoré z vrchu takto narežem do, no dobre, tak sa však nie, ale do takéhoto krížiku, do takého X-ka a hodím ich do vriacej vody. Šup, šup a šup. Teraz tam budú asi tak minútku, aby tá šupa sa dala dole. No a teraz vlastne budeme čakať, takže čakáme, no. Ako môžete vidieť, táto jedna paradajka už nám praskla, čiže je ready na vyťahovanie z tohto vriaceho kúpela. Takže vyberám prvú paradajku a hodím ju, pozri sa na mňa, tu som, ahoj. No a hodím ju do ako studenej vody, ale mal by tam byť ľad, ale tak ľad nemáme, čiže do studenej vody. Ďalej si zoberiem druhý hrniec, ktorý si dám zase na doheň a pomalinky pustím plameň. Už fičí. No a zoberiem si olivový olej a dám si ho do hrnca, tak aby bolo pokryté to dno celé. No a tieto paradajky, čo tu mám, tak ich vlastne iba takto lúpem. Krásne dole tá šupa. Čiže teraz sa mi už zohrial olej. Tu mám rozmarín, rozmarín je perfektná bylinka. Stiahnem si takto tieto lístočky, ktoré nebudem sekať, lebo potom neskôr sa bude z toho robiť omáčka, čo teraz ideme robiť, a bude to mixovať, čiže nič nesekáme. Hodím tam ten rozmarín. Teraz si do hrnca dám ešte trochu tymiánu a pomaličky začnem miešať. Do hrnca si prihodím 4 stručiky cesnaku. Ďalej tu mám takto jednu cibulu, ktorú tiež nemusíme krájať úplne na malé kocečky, lebo vlastne sa to bude mixovať. Takto ľudia, troška mi slzia oči z tej cibule a zabudol som na veľmi podstatnú vec, keďže toto je taký challenge, tak ja to skúšam prvýkrát s vami takto na video, ale myslím si, že to môžem dať. A zabudol som, že treba opáliť papriky, čiže toto na chvíľku dávam preč z plameňa. Opa. A tieto papriky sa vlastne musia takto na ohni poopalovať. Vidíte, takto zo všetkých strán. Medzi tým, keď sa takto začnú opalovať, to bude musieť byť úplne do čierna, to takto necháme. Pozrite sa na mňa, prosím vás. Tak, no, stále mi slzia oči. Tak tu mám takto akože alobal, ktorý si takto rozprostrem. A na ten alobal potom tie papriky dám, zabalím ich do toho. A oni tak zmeknú a tá šupka sa bude ľahko dať z nich dať dole. Vidíte? Vidíte, už takto do čierna troška už začínajú byť. Ako môžete vidieť, papriky sú krásne opálené a teraz si ich dám na tento alobal. Jednu, druhú a tretiu. Takto ich zabalím z jednej druhej strany. Pekne. Paráda. To teraz necháme takto 5-10 minútiek. No a medzi tým si nakrájam tieto paradajky na také menšie časti, ale samozrejme tiež sa budú vlastne ešte mixovať, čiže v pohode ich tam hodím takto. Pekne to premiešam a pomaličky nechám ďalej pracovať. Ďalej si nasekám trochu petržlenové vňate. Tiež netreba úplne na mini kúsky, lebo sa bude mixovať. Pridám si ju do hrnca. Medzi tým ešte čas, kým sa papriky ešte zmekčujú, tu sa to pomalinky robí a nie nič čo robiť. Tak tu mám dve cukiny, zelenú a žltú, baklažán, takýto jeden a približne takéto 4 paradajky, ktoré si budem vlastne teraz krájať na koliečka. Čiže takto len cukinu a na takéto koliečka. Tak ako môžete vidieť, krásne som už nakrájal všetky suroviny. Tu mám vývar, ktorý pôjde o chvíľku do omáčky. No a tu už mám papriky, ktoré sú už hotové. Je krása, nádhera. No a teraz budem z nich musieť takto nejak zošúpať šupku. No a teraz takto umytú papriku si ju môžem pekne hodiť do hrnca a pokračovať vlastne vo varení. Pekne sa mi to už takto opražilo. No teraz ako posledné si pridám takto vývar, tu mám asi 3 deci. Ak nemáte vývar, tak môžete použiť samozrejme aj čistú vodu. No a teraz si vezmem takýto ponorný mixér
a budem vlastne mixovať čo všetko dokopy. Teraz, ak sa už omáčka dovára, tak troška ju osolím. Tak, aby bola taká slaná, ako treba, aby bola slaná. Podľa chuti, podľa vašich chuti, podľa mojej chuti. Pomiešam ešte. Vypnem oheň, nech sa to už nezačne bublať veľmi príliš. A treba to samozrejme ochutnať, jak som povedal, podľa chuti. Keď omáčka už je hotová, tak si zoberiem takýto nejaký plech, menší. Môže byť aj kruhový, ako to bolo ratatouille, myslím, že ratatouille bol kruhový. Nemusí byť, ale ako len chcete. No a teraz na ten spodok toho plechu dám túto omáčku. No a na tú omáčku budem vlastne dávať tú zeleninu. Zoberiem si cukinu, paradajku, máme tam baklažán, žltú cukinu, paradajku a budem to vlastne takto striedať a ukladať takto postupne na tú omáčku. Takto som to krásne dal na tú omáčku, naokladal sme pekne, že ostalo mi ešte veľmi veľa surovín, čo nevadí. No a teraz vrch posypem trošku ešte takto rozmarínu, tak iba takto medzi prstami a polejem olivovým olejom. No a teraz na vrch si vezmem papier na pečenie, troška si ho takto pozohýbam, nech tie kraje, nech tam pekne lícuje. No a teraz sa pôjde takto do rúry na približne hodinku na takých 160-170 stupňov. Tak ako môžete vidieť, troška som sa zaprasil, takto zašpinil, čiže dám si takto zásteru. Keď si ju práve dávam, tak si hovorím, že ty kokos, kebyže mám takú vlastnú zásteru, nejakým vlastným logom, nebol by to mega, taký merčík, no. Ale tak to niekedy uvidíme. No a ako môžete vidieť, tuto už teraz mám ratatouille hotové. Krásne to upieklo za tú hodinku približne. Na chvíľku som ešte dal aj dole ten papier na pečenie, aby sa troška tak spieklo ako z vrchu iba takže nakoniec. Takže mám tanier a k tomu mám takéto vykrajovatko. Je to vykrajovatka na medovníky, ale malo byť asi nejaká takáto iná forma. Ale tak nevadí, to musí stačiť. No a teraz tam približne do stredu. No a vezmem stadialto, asi od kraja pôjdem. Vezmem zeleninku. Dám ju takto dovnútra, ju tam natlačím. Tak teraz, jak som to trocha popotlačil, tak to môžem vytiahnuť. Joj, naprv, jak to krásne drží. To ako tak. No a ďalej si zoberiem ešte túto nejakú zeleninku. Dám ju na vrch. Tak. No, moje ratatouille. Ako v filme, no skoro ako vo filme. Teraz ešte treba po okolí takto tú omáčku. Dúfam, že to vyzerá podobne tak ako v tom filme. Ja som sa fakt veľmi snažil. Ešte to aj ochutnám, troška takto na lyžičku, že ako to chutí. Normálne proste ratatouille, ak ste niekto jedli ratatouille, tak tá omáčka taká príjemne slaná, chutí to troška ako lečo, ako kameraman poznamenal. Ja si myslím, že toto je pekný výsledok tohto videa. No a ak sa vám videjko páčilo, ak sa vám táto séria bude páčiť, takýchto všetkých challengeov alebo nejakých iných vecí, proste neberte toto ako serióznu kuchársku show, ale berte to ako len tak na zabavenie, niečo vyskúšanie a tak. Čiže, ak sa vám to páčilo, dajte like, koment a odber, pozrite si Instagram, môj Instagram, aj kamaránov Instagram, no a uvidíme sa na budúce a čaute.